Takže už po třetí jsme se sešli na Berber Cupu, tentokrát zase v Sidi Ifni, kde to před 3 rokama začalo, takže třetí ročník teď v Sidi, kdy nám počasí opět přálo. Keď to porovnám s tým prvým, ktorý sme tiež organizovali tu v Sidi Ifni, tak sme mali obrovský nárast jazdcov. Tento rok sme mali okolo 100 jazdcov, ten prvý ročník bol myslím, že má nejakých 40 alebo 60, takže bolo to organizačne oveľa náročnejšie zorganizovať. Takisto veľkú časť jazdcov tvorili práve marockí ridery. Čo sa týka levelu jazdcov, tak už len to, že sme začali teda organizovať aj international kategórii, kde sa objavujú mená ako Bashir Kindi, Redouane Regragui, čo sú jazdci, ktorí reprezentujú Maroko na World Surfing Games a dostávajú sa na popredné priečky ako je štvrťfinále alebo semifinále, takže ten level rapidne stúpol. Takisto si myslím, že level československých jazdcov a jazdkyň stúpa každým rokom. Je vidět, líbí se mi, jak konečně ta mladá generace nahrazuje tu starší, jak my už je vidět na nás, jak jsme unavení, takže dokonce byly vidět i nový tváři českého surfingu jako Prokop, ten žijící na Tenerife, toho bych vypíchnul, kde sotva jakože po roce surfingu má skvělý progres. Timon Matěna samozřejmě je vidět, že za ty 2 roky je ten progres jako monstrózní, kde toho surfingu zažívá v poslední době docela hodně a je vidět, že kluci, co mají natrénováno, tak drží krok a my starší jdeme pomalinku do pozadí, takže my to budeme pořádat, oni budou závodit, takže super. Nemávame jazdcov iba z Československa a z Maroka, ale už sa nám tu zjavujú jazdci z Austrálie, alebo z Gambie, alebo Portugalsko. Sú tu ľudia, ktorí napríklad boli na Kaparike v Portugalsku pretekať, priamo Portugalci a prišli sem zapretekať si na Berber Cupe. Čo je super, že takýto malý československý pretek dokáže robiť také veľké slovo vo svete alebo proste v tej surfovej komunite. Tak Maroko všeobecne je momentálne taká rising star v tých destináciách dovolenkových, vzhľadom na to, že je to najbližšia exotika z Európy. Let sem trvá nejaké 4 hodiny, 4,5 priamým letom. Ten vibe, ty lidi, ty vlny, samozřejmě všichni jsou opravdu náročí a trošku si odpočinout od té Evropy, protože tady člověk trošku se dokáže zrelaxovat, což v té Evropě není úplně dost možný. Takže proto Maroko, skvělí lidi, levno, boží vlny. Je tu čo objavovať a človek, ktorý sa tu stratí na mesiac, na 2, tak stále to není dosť, stále sa tu dá objavovať dookola niečo nové. Tento rok sme zase pribrali nových sponzorov, vyzdvihnem sponzorov ako Flying Banana alebo Xemil, sú to ľudia, ktorí nám poskytli finančné zdroje na to, aby sme mohli opäť udržať úroveň tohto preteku na, si myslím, že svetovej úrovni, ale takisto chcem vyzdvihnúť Federáciu marockú, ktorá nám opäť poskytla plnohodnotnú porotu, ktorí prišli vo veľkom zložení, boli tu s nami od rána do večera plné 3 alebo 4 dní. Takisto chcem veľmi poďakovať všetkým celej miestnej komunite, ktorá nám umožnila si požičať ich pláž na pár dní. Do toho Imsován příští rok. No děcka, surfová vesnice s perfektním spotem katedrála. Samozřejmě budeme se snažit vybrat menší vlny než loni, protože to byl strašný mazec, ale bohužel člověk si nevybírá. Nicméně do Imsován přijeďte, skvělý vibe, atmosféra, surfaři světové kvality zase jako vždycky a přijďte si zazávodit, amatéři, neamatéři, profíci, přijďte si zazávodit z celého světa. Plán je taký, že opäť budúci rok chceme organizovať Berber Cup a ideme opäť podľa plánu, to znamená, že budúci rok by to bolo v Imzoane, kde to zoberie pod záštitu opäť Mikeš. Uvidíme, nemáme zatiaľ dátumy, takže budeme informovať o všetkom, čo sa bude diať na sociálnych sieťach, ale veríme, že to bude niekedy v takomto období, niekedy od januára do apríla.
Už sa na vás tešíme, zase pripravíme nejaké novinky, pripravíme niečo, čo tu doteraz nebolo, možno nejaká sprievodná akcia, uvidíme, veľmi si teraz potrebujeme oddychnúť trošku a nabrať síl a začneme to pomaly skladať na konci zimy a všetkým vám dáme vedieť a vrajím, ako hovorím, už teraz sa na vás tešíme a verím, že sa tam vidíme opäť v IMZOANE na BBR Cup 2027.